13 dní do štátnic interny. Dnešná zaujímavosť. Predstavte si, že by ste nemali normálnu krv, ale mali by ste vlastne červené krvinky rozpustené v mede. Ako by to asi vyzeralo? Srdiečko by dostávalo oveľa viacej zabrať a asi by to aj tak moc netieklo. Ak by to netieklo, tak tie tkanivá na periférii by nedostávali kyslík a vyzeralo by to asi tak, že by ste mali nejaké neurologické príznaky, asi by ste sa cítili extrémne slabí, veľmi zle by sa vám dýchalo, že by zlyhali by vám pravdepodobne obličky a tak ďalej. Niečo takéto naozaj skutočne existuje, volá sa to, že hyperviskozný syndrom. Môže nastať dvoma spôsobmi. Buď máte príliš veľa krviniek, buniek v tej krvi, to je napríklad u leukémii, alebo príliš veľa proteínov. Najčastejšie to bývajú teda protilátky, alebo s nimi asociované proteíny. Keď máte nejakú nádorovú bunku, ktorá produkuje úplne nekontrolovane ten najväčší typ tej protilátky, tak tam je to najtypickejšie, ten hyperviskozný syndrom, a vlastne to, že Waldenströmová makroglobulinémia. Každopádne, ako si s niečím takým poradiť v kontexte tých proteínov, tak proste urobíme plazmaferézu alebo dialýzu, že to vlastne budeme vyťahovať z tej krvi, ale to je urgentný stav a je v niečom šialené, že niečo také môže byť.